Nie každý si môže dovoliť profesionálny presostroj. Či už pre cenu, veľkosť, alebo aj preto, že ho jednoducho nevyužije. KP 1506 Genio, ako aj celá rada výrobkov Dolce Gusto, však vyplňa istú dieru na trhu a ponúka skutočne dostupné kávovary s profesionálnym výsledkom. Kávovar je skladný, kompaktný a s prívetivým oblým dizajnom. Nádobka na vodu má objem niečo viac ako pol litra a doplňa sa až detsky jednoducho. Slovo jednoducho môže pre niekoho znieť podozrivo, ale to možno ešte neviete, ako tvorcovia vyriešili problém s namiešaním chutného kapučína či latte macchiata. No predsa, jednoducho. Zmes na tieto chutné nápoje je ukrytá v kapsuliach, ktoré jednoducho vložíte do prístroja a vašou jedinou starosťou bude určiť množstvo vody. Ovládanie je, ako inak, jednoduché. V podstate prístroj ovládate pomocou dvoch tlačidiel a rolovacieho kolieska. No a to poznáte napríklad z počítačovej myši. Potom, čo do zásuvky kávovaru vložíte samotnú kapsulu so zmesou, na ktorú máte chuť, rolovacím kolieskom nastavíte množstvo vody. To sa vám zobrazí na podsvietenej stupnici. Potom si určíte, či chcete teplý alebo studený nápoj a ostatné už urobí prístroj. Samozrejme okrem vychutnania si kávy. A keď sme pri tom vychutnávaní, aby si každý prišiel na svoje, môžete si dopriať z viac ako 20 rôznych druhov nápojov, z ktorých sa dajú niektoré aj kombinovať. Čo sa týka údržby, tá síce nie je automatická, ale opäť je veľmi jednoduchá. Nuž, zostáva len konštatovať, že ak sa objavia aj kapsule s polievkou, tak k názvu KP 1506 Genio si môže výrobca pridať aj prívlastok Perfecto.